Čaute, som zvonku, kráčam po snehu do Ryti. Je mi veľká zima, fúka vietor, keď to počujete. Je mi veľká zima, bo teraz som bol vnútri, asi ma čaká nejaký balíček. Tak si idem pozrieť. Asi bude len krátke video, také ťapočké. A to je také krátke, že asi budem, neviem ja, že idem po novinky. Prepáčte, trochu som prebehol, je veľká zima. Ako vidíte, krásny strek, šalený. Teraz mi písali na centrumu, že máš prísť nejaký balíček, ale mi neprišiel. Dúfam, že svetlo no, takže je to len video. Nie zima. Keď nechcete, keď sa vám video nepáči, dajte dislike, a keď sa vám páči, dajte like. Tak ťažšie, lebo ja sa zmrzím. Čaute.